Bratislavský vodovod začal svoju prevádzku od roku 1886 a nepretržite do dnešného dňa má zásobovanie na starosti jedna spoločnosť, ktorá síce v priebehu času menila svoj názov, Bratislavská vodárenská spoločnosť. A máme na starosti zásobovanie nielen Bratislavy, ale aj oblasti Bratislavského kraja a časti Záhoria. A samozrejme to zásobovanie sa vyvíjalo počas niekoľkých období aj podľa toho, ako sa zväčšovala a rozrastala Bratislava a rozrastalo celé okolie mesta. Čiže samotné zásobovanie vodovodom začalo vtedy, kedy Bratislava mala 50 000 obyvateľov. Dnes rátame, že tých denných obyvateľov je okolo 500 000 a 600 000, ktorým sa denne dováža voda. Na úplnom začiatku sme mali len 3 zariadenia. Jedno z nich bolo na ostrove Sihoď, bola to prvá vodárenská studňa. A druhé najstaršie zariadenie bola čerpacia stanica, je to v budove, v ktorej sa dnes nachádzame. Čiže táto čerpacia stanica mala na starosti branie vodu z ostrova Sihoď a následne potom bolo potrebné tú vodu mestu rozdistribuovať, čiže rozdeliť všetkým obyvateľom a na to sa využíval tzv. Vodojem, ktorý sa nachádza na Hradnom vrchu, hneď vedľa parlamentu, vodojem na Mudroňovej ulici. A zaujímavosťou je, že tento vodojem do dnešného dňa funguje a je to taký ten základ toho vodárenstva, my tomu hovoríme, že to je prvé tlakové pásmo. Ohľadom kanalizačného zariadenia je to zaujímavá situácia v tom, že Bratislavská vodáreň začala sa zaoberať odkanalizovaním až okolo roku 1960. Dovtedy malo odkanalizovanie na starosti mesto a rôzne zložky mesta. Čiže samotná kanalizácia bola vodárni priradená až po druhej svetovej vojne. Avšak z najstarších objektov v Bratislave, ktoré kanalizačné nájdeme, je tzv. Prečerpávacia stanica odpadových vôd, ktorá sa nachádza v zimnom prístave. Vývoj kanalizácie v Bratislave je trošku zložitejší ako vývoj vodárenskej siete. Súvisí to s tým, že kanalizácia sa v Bratislave začala systematicky stavať až od roku 1904, kedy bolo postavených prvých 30-40 km kanalizácie, bolo to hlavne v Starom meste. Samozrejme zavedenie kanalizácie si uvedomovalo mesto, že je veľmi dôležité práve kvôli tomu, aby predchádzalo rôznym chorobám, ktoré v predchádzajúcich obdobiach mesto postihovali, čiže rôzne mory, tyfusy a podobne, aby sa v meste nezopakovali. Tak práve preto takáto kanalizácia vznikla. Hydrologicky je pre nás veľmi zaujímavý a veľmi dôležitý Dunaj, pretože rieka, ktorá tečie cez mesto Bratislava, sa nám nemusí zdať na prvý pohľad najčistejšia, ale aj napriek tomu voda v Dunaji je veľmi čistá, je veľmi kvalitná. To, čo my vidíme ako farebné zafarbenie Dunaja ako také, tak je len piesok, ktorý Dunaj so sebou nesie. V čom je pre nás významný je v tom, že keď sa voda povrchová, čiže Dunajská, dostane do podzemia, trvá je to približne 10 až 15 dní. Za tú dobu, kým sa dostane do podzemia, tak sa prečistí cez rôzne štrkové, pieskové alebo aj kvartérne usadeniny, ktoré sa nachádzajú v našej oblasti. A vlastne takýmto čistením dochádza k tomu, že sa mení chemické a fyzikálne zloženie vody, aj keď samozrejme tie hlavné kvality si zachováva. Čiže takýmto spôsobom je to vlastne prirodzená filtrácia vody z Dunaja, kde sa za tých 15 dní vďaka štrkovému podložu, vďaka našej prírode stane z povrchovej vody, ktorú by sme za normálnych okolností nepili, sa stane podzemná voda, ktorá je veľmi vhodná na pitie a v podstate tá kvalita tej vody, ktorú my máme u nás v Bratislave, sa nezmenila za takmer 140 rokov, odkedy funguje Bratislavský vodovod. Čiže naozaj je to vďaka tomu podložiu, ktoré my u nás máme.